Ten sľub aj dodrží. Stalo sa to iba raz, už nikdy viac. Matka mojich detí. Nepotrebujem, aj tak sa priznám. Si ma usvedčila, nemám alibi. Si ma presvedčila, že som márnivý. Si to vyvrátila, že som poctivý. Si to ukončila a ja som zlostivý. Sedím sám na bare a pijem daiquiri. Zlatko, zavolaj mi, čakám na pokyny. Predsa žiaden človek není bez chyby a bez viny. Prosím, odpusti mi, ešte jedna šanca, budem ti verný. Prísahám ti, drahá, že sa zmením. Okrem teba nechcem žiadne ženy. Chcem byť len s tebou, navždy fermy. Spravil som chyby, teraz za ne platím. Otázka znie, ale akou cenou? Môj svet sa zrúti, keď ťa stratím. Splním všetko, ostať mojou ženou. Veď si mi slúbil, že mi budeš navždy verný. Veď si mi vravel, že máš ma tak rád. Mala som byť jediná, ty si nenapraviteľný. Alibi nemáš, teraz chceš o mňa stáť. Veď si mi slúbil, že som matka tvojich detí. Veď si mi vravel, že máš ma tak rád. V rôznych situáciách sa stane, že muž zatúži po inej žene, pretože doma nedostáva dostatok sexuálnej rozkoše alebo jej pestrosť a potrebuje si to kdesi akoby dočerpať. Muži vyjadrujú svoje emócie veľmi často sexom, ženy zás rečami a dotykmi. Muži si dokonca práve cez sex neraz ventilujú aj svoje psychické problémy a napätia, a vtedy nepotrebujú k žene cítiť lásku, čo ženy nechápu, lebo oni akt intímneho spojenia vnímajú úplne inak. Tiež ho myšlienky či túžby po inej žene prepadnú, keď sa hnevá, keď sa cíti nedocenený, alebo len tak, keď zbadá od prírody čosi krásne, magneticky príťažlivé kdesi na ulici či vo filme. Ak by muža taká múza nezaujala, možno by to dokonca ani v poriadku s ním nebolo. Musí vedieť, že je to prirodzené a naučiť sa s tými vlnami náhlych energií túžby pracovať, pretože ak ich nechá prejsť neovládane svojim životom, môže svojou sexuálnou nestálosťou skomplikovať zbytočne kopu ďalších vecí a vzťahov, zraniť dôveru a oddanú lásku svojej milovanej. Pokým máte doma partnerku, ktorú milujete, je škoda podľahnuť týmto krátkodobým emóciám. Preto je dôležité nepotláčať ich, aby raz nevyvrcholili nesprávnym spôsobom agresivity či násilia, ale pozorovať, skade prichádzajú a prečo. Keď ich bližšie spoznáte a príjmete, porozumiete im ako niečomu úplne normálnemu. Ak si však vážite svoju partnerku a nechcete jej ublížiť, ale ani vy sa nechcete zachovať chrapúnsky za jej oddanosť a lásku, môžete sa naučiť s týmito energiami narábať tak, aby nikomu neublížili. To znamená, keď vo vzťahoch cítime bolesť a trpíme akokoľvek za to, že milujeme, to nie je láska. To je prvé, čo možno najmä ženy nechcú počuť, ale čo si musíme uvedomiť hneď od začiatku. Veľa ľudí sa ma pýta, prečo keď milujú cítia bolesť. Bolesti nám vo vzťahoch spôsobujú najmä ilúzie o niekom či o niečom, čo s ním chceme dosiahnuť, no on to tak rovnako necíti či nevníma. Vtedy tvoríme v sebe nesprávne presvedčenia, že kdosi zvonka je povinný za to, že je chvíľu našej životnej cesty s nami urobiť nás šťastnými a naplnenými jeho skutkami či darmi. Tak vznikajú očakávania a závislosti. Keď nás kdosi nenaplní tým, čo si my želáme, začíname ho zvyčajne citovo či až fyzicky vydierať. Tento model akéhosi hodne zaužívaného divného medziľudského obchodu nie je láska. A my si ju stále zamieňame za tento svadobnými úradmi opečiatkovaný biznis. Robia to najmä slabí ľudia, neschopní postarať sa sami o seba, o svoj harmonický, psychický či rovnovážny emočný stav bez pričinení druhých alebo aj o svoje deti. Všetci tu máme rovnakú možnosť objaviť toto poznanie a začať svoju samostatnosť aj praktikovať do života. Druhí nám doň vchádzajú najmä preto,
že ho majú s nami zdieľať na nejakej úrovni tvorivosti, služby, emocionality, vo výchove detí a podobne. No nie preto, že by mali byť zodpovední za nás osobne. Je absurdné viniť za naše zlyhanie v nejakej životnej roli, pracovnej, mileneckej či rodičovskej a podobne tých druhých. Koľko ľudí stále poukazuje prstom na iných a venuje veľa energií vykrikovaniu, že všetci ostatní permanentne môžu za ich zlyhávania, len nie oni sami. A pritom nič osobne pre zmenu týchto svojich zaužívaných postojov neurobia. Kde chýba pokora, nedá sa vlastne ani k ničomu novému prísť. Vtedy si myslíme, že vieme všetko najlepšie. Nič iné pyšne nepríjmame, no nepostrehneme pri tom, že takto začíname výrazne za druhými len zaostávať.